duchovný a hospodársky život v Liptovsko-Oravskom senioráte v jeho cirkevných zboroch sa nezastavil ani v minulom roku. V mnohých cirkevných zboroch sa diali pekné podujatia, a to tak vnútorno-misijné, ale bolo vykonané aj mnoho hospodárskej práce pri rekonštrukciách, obnovoch objektov, ktoré patria do vlastníctva cirkevných zborov. Za všetky by som spomenula cirkevný zbor v Partizánskej Ľupči, kde sa cirkevný zbor aj viditeľne zmenil, a za túto nesmiernu Božiu milosť sme úprimne Pánu Bohu vďační. Myslím, že sa sami môžete presvedčiť. Cirkevný zbor v Partizánskej Ľupči patrí medzi najstaršie a najrozsiahlejšie cirkevné zbory. Prvá písomná zmienka o cirkevnom zbore je z roku 1525. V súčasnosti do cirkevného zboru patrí 14 dedín Dolného Liptova. 15. augusta 2009 som bol dôstojným bratom biskupom Slavomírom Sabolom menovaný za zborového kaplána do tohto cirkevného zboru. Stále mám v živej pamäti vtedajší havarijný stav fary, do ktorej som prišiel, ale aj taktiež matko cirkevného Božieho chrámu. Cirkevný zbor mal vtedy necelých 25 000 eur na svojich účtoch. Pýtali sme sa, čo za takú sumu skôr spraviť. Avšak Pán Boh sa priznal k dielu, ktoré sme v jeho mene začali. Od septembra do konca novembra sa nám podarilo vykonať všetky potrebné práce, počnúc od výmenou strechy cez celú elektroinštaláciu, ústredné kúrenie, komín, okná, dvere, stierky, podlahy aj klemby. Dňa 5. decembra 2009 sme Pánu Bohu na službách Božích ďakovali za požehnanie prác, ktoré sme vykonali v jeho mene. Vtedy už bolo vidieť aj ovocie práce duchovnej. Zaplnený Boží chrám a neopísateľná atmosféra nám dávala silu a chuť pracovať ďalej. Na jar roku 2010 sme sa v Božom mene pustili do opravy exteriéru fary a farského dvora. Celá fasáda fary bola nanovo vystierkovaná, opravená a natretá. Urobená bola aj vstupná drevená brána a na príčelí fary bola umiestnená pamätná tabuľa vďačnosti Pánu Bohu za jeho pomoc a požehnanie. Vo veľmi žalostnom stave bol aj farský dvor. Rozobratá bola stará drevená pajta, na ktorej mieste bol postavený veľký altánok aj s kozubom. Staticky sa zabezpečili hospodárske budovy, na ktorých sa vymenila strecha a boli nanovo omietnuté. Prístroji farského dvora ako aj fary zdobia biblické nápisy. Za necelý rok sa tak z najstaršej fary na Slovensku stala jedna z najkrajších far. V roku 2010 sme plánovali aj opravu veže tohto Božieho chrámu. Avšak udalosti nás prinútili k tomu, že celý Boží chrám musel byť zvonku na novo opravený. Týždni pred kvetnou nedeľou sa z veže kostola uvoľnila časť ochodze, ktorá rozbila a vážne narušila strechu na lodi kostola. Celý kostol bol tak v roku 2010 na novo omietnutý, vymaľovaný podľa pôvodného žltobielého náteru. Veža kostola bola pokrytá medeným plechom a loď chrámu bola pokrytá cementobrdlicovou krytinou dovezenou z Nemecka. V tomto roku sme z milosti Božej opravili aj zreštaurovali oltárny obraz, ukrižovanie pána a do chrámu boli zakúpené nové koberce. Dňa 3. oktobra 2010 za veľké účasti veriacich sme Pánu Bohu ďakovali za požehnanie prác. Za účasti dôstojného brata biskupa východného dištajku sestry seniora Liptovsko-Oravského seniorátu bol chrám Boží aj s farou posvetený. Naša najväčšia vďaka patrí Pánu Bohu za požehnanie duchovnej obnove a rekonštrukcii ľudských srdc v našom cirkevnom zbore.